Budovanie návykov. Videokapitola, ktorá vám možno na prvý pohľad nezapadá do nejakého celkového obsahu, ktorý zvyčajne riešim, ako je manuálna terapia, pohybová terapia, diagnostika, riešenie nejakých bolestí a iných problémov, ale práve tie návyky sú kľúčové, ak chceme uspieť a byť efektívni vo veciach, ktoré sú nejak komplexné, ktoré majú byť dlhotrvajúce. A je to kľúčová vec, ktorá patrí k nejakej mojej filozofii dlhodobo udržateľnej starostlivosti o zdravie. V tomto videu sa dozviete niekoľko základných princípov, techník, ale aj ukážok postupov na zlepšenie či už je to spánku, pravidelnosti cvičenia, zdravia, efektivity v práce, či už s klientmi, alebo efektivity vášho sebarozvoja a vzdelávania. V rámci tejto prezentácie je niekoľko vždy kľúčových bodov, ktoré si prejdeme, pokúsim sa ich vysvetliť a tú prezentáciu budete mať tiež ako taký jeden z učebných materiálov. Takže vplyv návykov môžu podporiť alebo zhoršiť zdravie, pretože máme aj nejaké pozitívne návyky alebo negatívne. Čiže je rozdiel, či mám návyk cvičenia a zdravej stravy, alebo fajčenia a neskorého spánku či ponocovania. Výhody, ktoré chceme dosiahnuť aj vďaka tomuto videu, je lepší spánok. Prečo lepší a kvalitnejší spánok? Lebo spánok nám ovplyvňuje, keď ho máme dostatok a pozitívne, a keď ho máme nedostatok práve negatívne, imunitný systém, čiže nevyspatí ľudia majú väčšie riziko ochorení. A zaujímavé štúdie sú aj na to, keď skúmali efekt očkovania u ľudí, ktorí boli v spánkovom deficite a ktorí boli vyspatí, a tí, ktorí boli vyspatí, mali oveľa lepšiu odozvu na účinnosť vakcín. Vieme, že nevyspatí športovci, ale aj bežní ľudia majú oveľa väčšie riziko aj nekontaktného zranenia. A vieme z ďalších štúdií, že riziko mnohých ochorení súvisí práve s kvalitou spánku, že keď sme nevyspatí, klesá nám mentálny výkon, a čo vieme aj zo štúdií je, že tí ľudia, ktorí sú nevyspatí, si to často ani len neuvedomujú, okoľko im ten mentálny výkon klesne, čo je veľmi veľký problém, lebo keď neviete o probléme, tak ani nemáte nejakú veľkú motiváciu riešiť. A samozrejme, vyspatí ľudia majú aj väčšiu tendenciu byť psychicky stabilní, menšie výbuchy hnevu, výkyv nálad, a teda aj spokojnejší život by mohli viesť ľudia, ktorí sú dobre vyspatí. Budeme chcieť samozrejme zlepšiť naše pohybové návyky, cvičenie, strava, a celé to mierí za lepším zdravím a odstráňovaním alebo prevencií bolesti. Riešenie, ktoré bude v rámci tejto prezentácie, je založené hlavne na poznatkoch z knihy Atómové návyky. Takže určite odporúčam túto knihu prečítať, až vás to zaujme a chcete ísť viac do hĺbky. Ja som tu trošku dal aj takú kompiláciu, alebo budem dávať aj kompiláciu mojich osobných skúseností, ale aj poznatkov z inej literatúry. Ak pôjdete napríklad na Progress Guru, tak nájdete tam množstvo sebarozvojovej literatúry a mnohé tie princípy sa tam viac alebo menej nejak stále dokola opakujú. Cieľ tohto videa je získať aj nejaké konkrétne stratégie na zlepšenie spánku, pohybu. A to bude v druhej časti videa, ktorá bude tak ako keby praktickejšie zameraná, a v prvej si vysvetlíme niektoré základné veci. Takže realizačný zámer je to určitá technika, ktorá vám pomôže dodržiavať nejaký plán budovania nového návyku. Keď chceme vybudovať návyk, potrebujeme ideálne čo najlepšie podmienky, čo najväčšiu pravidelnosť, nevynechávať. A v tom nám pomôže realizačný zámer. Štúdie ukazujú, že tento realizačný zámer, hlavne keď je konkrétnejší, výrazne zvyšuje to, že naozaj budete cvičiť alebo vykonávať inú činnosť podľa pôvodných inštrukcií. Ako to môže vyzerať? Spíšte si alebo si vytlačte nejaký kalendárik, kde bude napríklad, že pondelok, a bude tam budem cvičiť 20 minút, ideálne aj konkretizovať čo. Hneď o 12:00
ako mi začne obedová prestávka. Potom, čo zaklapnem počítač, si rozložím v kancelárii podložku a po odcvičení pôjdem na obed. To je úplne jasná, konkrétna predstava, ktorá vás naladí a viete si ju okontrolovať. Samozrejme, pozor na to, aby sme nesklzli do toho, že tam dáme strašne veľké množstvo podmienok, hlavne tie pred tým návykom, a podarí sa vám dojsť do toho, že tie podmienky zrazu nesplníte a na základe toho aj nejak budete chcieť odložiť to cvičenie, hej, spraviť ho neskôr a neskôr znamená, že možno nikdy. Takže na toto pozor. Čo je ešte fajn technika je kontrola. Keď máte ten kalendárik spísaný, viete si vždycky skontrolovať, odfajknúť alebo zakrížikovať, či ste to splnili alebo nesplnili, či ste to splnili v takom rozsahu, v takom zámere a podľa toho plánu, alebo tam boli nejaké úpravy a ďalej sa viete od toho odpichnúť. Skladaný návyk, to je ďalšia technika, ktorá vám môže pomôcť a využíva to, že už máte nejaké konkrétne návyky. A aj tu uvádzam taký najčastejší návyk, čo máme ako ľudia, je, že si ráno umyjeme zuby. Využijem toto, že to automatické, mnohí ľudia majú aj tak, že bez umytia zubov ani neodídu z domu alebo nevedia večer zaspať, lebo im to vrtá hlave, neumýl som si dneska zuby, už si ich 30 rokov umývam každý večer, takže idem na to. No a toto využijem a prilepím na to nejaký návyk. Ak je to možné, je ideálne, keď sa tie dva návyky dajú vykonávať súčasne. A pri tom umývaní zubov to môže byť také jednoduché, strelím, že vždycky keď si umývam zuby, tak spravím 5, 10 alebo 20 drepov. Hej, už je to nejaká pohybová aktivita, ktorú viem vykonávať aj počas toho. Samozrejme kliky budem vykonávať asi ťažko, ale viem to postupne samozrejme posúvať, že OK, počas umývania zubov vykonám niekoľko drepov alebo spravím jednoduchý stretching ohýbačov bedra a následne ešte keď si zuby doumývam, tak vykonám ďalšie 2 alebo 3 cvičenia a postupne si to môžeme naberať. Tretia technika, efektivita malých krokov a pravidelnosti. To je už to, čo som naznačil pred chvíľou, že začneme radšej s niečím menším a jednoduchším a postupne pridávame. Keď vám poviem teraz, že začnite každý deň hodinu cvičiť tréningovú jednotku, ktorá má 15 rôznych cvikov, tak šanca, že to budete mať ako návyk, je dosť malá. Keď vám poviem, že dneska začnite naozaj tých 10 repov pri tom umývaní zubov a zajtra si dajte 15, potom si dajte 20, potom si po umývaní zubov pridajte aj 10 klikov, tak tým, že ideme postupne, krôčik po krôčiku, sa tam vieme naozaj dostať. Čo je ešte taká fajn technika, alebo k tomuto priložiť je, že niekedy sa ohliadnúť dozadu. Že áno, začínal som tu, teraz už robím toto a vidíme tam progres. Je to aj dosť motivujúce a naozaj je to ako keď možno šlapete na nejakú vysokú horu, keď by sme si len povedali, že teraz vyšlapeme túto 10 km trasu, tak hej, ľudia na to nemusia byť úplne naladení, alebo keď poviem, že celý deň budeme šlapať, tiež ich to môže rozostriť, ale keď poviem, že OK, máme tuto jeden cieľ, pôjdeme tam pol hodinu, budeme tam mať zastávku, potom následuje tento program, že bod po bode, tak je to oveľa lepšie skúsnutelné. A vždycky sa ohliadnem a povieme si, vidíš, už sme na 6. bode alebo 6. kroku, ako relatívne jednoduché to bolo. Pozri sa, aké výsledky to už prinieslo a máme pred sebou ešte ďalšie body. Kam až sa my vieme dostať, tak je to niečo, čo môže tých ľudí veľmi výrazne hnať. No a samozrejme tá pravidelnosť, tam patrí aj takéto odporúčanie pravidlo. Nikdy nevynechajte napríklad návyk 2-krát po sebe, lebo to už je naozaj veľký problém, keď je to hlavne na začiatku. Keď vynecháte raz, ak je možné, skúste to dobehnúť napríklad neskoršej časti dňa, hej, ale ďalší deň určite si dajte pozor na to, aby ste dodržali. Aj keby to malo byť napríklad kratšie cvičenie, že po určitej dobe už mám naozaj návyk cvičiť 20 minút denne, aj keby ste, že naozaj nemám tam tých 20 minút, sú životné okolnosti, ale dám si tam 5 minút, alebo dám si tam cvičenia, hej, že sedím niekde, čakám, tak dám si cvičenia v sede, ale proste môžem si povedať, že síce som nemohol robiť všetko, ale niečo som spravil, čo mi situácia a možnosti dovolovali. Ideme ďalší bod. Také 4 pravidlá dodržiavania návykov podľa Jamesa Cleara, to je
autor atomových návykov. Zviditeľnite návyk, zatraktívnite, aby bol atraktívny, zjednodušte, odmeňujte. Takže to prvé, zviditeľnite, uistite sa, že návyk je jasný a nápadný. Napríklad, keď chceme cvičiť, pokiaľ budeme mať v byte alebo kde pripravenú tú cvičiacu podložku, ten masážny válček, nejaký ten expander alebo čo k tomu potrebujete, tak je veľa väčšia šanca, že sa k tomu dostanete, ako keď je to niekde schované v skrini. Nedaj Bože, ešte hore v skrini a aby som to zobral, musí vyložiť 2 krabice, doniesť si rebrík a tak ďalej. To je naozaj taká prekážka, ktorá dosť ľudí odradí. Je to v podstate opak toho zviditeľnenia a je to skrývanie. To ešte uvediem, že celé toto, alebo všetko, čo hovoríme, alebo značnú časť toho, my môžeme otočiť, keď sa chceme odnaučiť nejaký návyk. Čiže ak chceme vybudovať návyk, zviditeľnite. Ak sa chcete niečoho zbaviť, tak skryte. Hej? Čiže ak napríklad fajčíte, no tak nenechajte si tie cigarety takto na stole pred sebou, ani vo vrecku. Dobre, zapalíte si, no ale tú krabičku odložte niekde na druhé poschodie, že musíte ísť hore po schodoch, musíte to vytiahnuť, musíte ísť zase dole, ísť von a zafajčiť si. A to vám môže pomôcť znížiť počet tých cigariet a postupne sa aj zbaviť tohto návyku. Ďalšia vec, zatraktívnite, spojte nový návyk s niečím príjemným, napríklad počúvanie obľúbenej hudby. Čiže keď idem cvičiť, tak si pustím buď obľúbenú hudbu, alebo môže to byť aj napríklad nejaký zaujímavý podcast, teoreticky aj nejaký film, hej, tam zase samozrejme s mierou, keď celý deň alebo značnú časť dňa sledujete telku a je to negatívny návyk, tak možno nebude dobre prekrývať pozitívny a negatívny návyk. Takže je to vždycky trošku aj o tej situácii. Keď sa chceme niečo zbaviť, tak to musíme práve že zneatraktívniť, takže ak by som chcel fajčiť, tak si poviem, že nebudem nikdy fajčiť doma, ale musím ísť fajčiť von, hej. Požiadam napríklad tú rodinu, aby vždycky, keď by som si náhodou zapálil doma, ja som akože nefajčiar, čiže toto len tak obrazne neviem presne, ako to v ktorých domácnostiach chodí, ale že proste nech ma tá manželka vyženie, že doma nebudeš fajčiť, lebo sme sa tak dohodli, nechcem tu mať smrád a zaclony a tak ďalej a choď fajčiť von. Keď bude vonku pršať alebo bude zima, tak je to určite niečo, čo vás bude motivovať k tomu alebo demotivovať od toho fajčenia alebo nejakého iného zlozvyku. Vždycky si musíte nájsť tú situáciu a prispôsobiť si to. Zjednoduš. Čiže odstráň prekážky a správ návyk ľahko dostupným. Napríklad priprav si cvičebný plán dopredu. Čiže nie, že idem niečo 20 minút cvičiť, ale kľudne si rozpíšte, ktoré cvičenia, koľko opakovaní, koľko sérií a je to zase také trošku motivujúce, môžete sa s tým pohrať, že pozriete si nejaké iné cvičebné videá, naladiť sa na to a tak ďalej. Zase chcem sa niečo zbaviť, potrebujem to náročniť, potrebujem to spraviť menej dostupným, spraviť tam viac medzikrokov, aby som sa k tomu dostal. 4. bod, odmeňuj, vytvor si systém odmien, aby si teda návyk spájal s nejakými pozitívnymi pocitmi. A ono sa to trošku môže prekrývať s tým zatraktívnením, ale tá odmena by mohla ísť naozaj na konci toho cvičenia alebo po dosiahnutí nejakých cieľov, že keď tento týždeň splním plán, že budem 7 krát cvičiť alebo 7 krát niečo robiť, tak si doprajem, že ja neviem, si kúpim lístky do kina a pôjdem na film, po ktorom som túžil. A naopak, keď to nedodržím, tak OK, nebudem ten film vidieť, aj keď som na ňo čakal, môžem si to posunúť a môžem mať celkovo niekoľko takto odmien v rádoch, že čo by som si chcel dopriať. A ak toto splním, tak si to doprajem, hej, zainvestujem do toho pár eur navyše, lebo budujem svoje zdravie a moje zdravie mi v budúcnosti prinesie menej práceneschopnosti, väčšiu pracovnú výkonnosť, menšie náklady na liečbu, čiže tie peniaze sa mi mnohokrát vrátia. A 5. bodík, zapíšte, sledujte si pokrok, čiže to, čo som už naznačil.
A sú aj rôzne trackere na tieto aktivity, keď si dáte do Google Atomic Habits či atomové návyky, tak ich originálna stránka poskytuje aj na stiahnutie rôzne stopovače návykov, rôzne také návody, manuály, pomôcky, je tam blog, ktorý si viete prečítať, ale zjednodušene, hlavne ak máte nejaký smart náramok, ktorý sleduje aj vaše aktivity, sleduje kroky, tepovú frekvenciu a tak ďalej, tak už vlastne ten mobil vám vie zahlásiť, že nakoľko sa zvýšila vaša aktivita. Samozrejme nevie všetko merať. Pokiaľ sa zameriavam na to, že potrebujem nejaké konkrétne špecifické cvičenia na môj problém, to mi hodinky nevedia odmerať. Ale ak mám problém s tým, že mám veľmi sedavú prácu a denne mám len 2000 krokov a nejaký minimálny čas, ktorý je strávený aktívnym pohybom, tak to mi tie hodinky vedia merať pekne, vedia mi to ukázať a viem si pekne pozrieť týždenné, mesačné prehľady a porovnať si to aj s tým, čo som chcel, čo som očakával. Pôjdeme na tú praktickú časť, kde si povieme, ako aplikovať princípy na zlepšenie vášho zdravia. Prvý príklad. Zlepšenie spánkového režimu. Čo bude naša stratégia? Použiť realizačný zámer. Takže napríklad o 21:30 vypnem všetky elektronické zariadenia, o 22:00 si ľahnem do postele. Upozornenie, môže byť napríklad budík na telefóne, nejaká pripomienka. Čo sa týka vedomostí, ktoré máme o zdravom spánku, ja by som to posunul ešte viac. Čiže napríklad, že už od 8 večer sa budem vyhýbať elektronickým zariadeniam. Môžete preferovať knižku, tlmíme svetlo, aby nebolo príliš jasné, príliš modrého svetla, ale opäť sa vrátime k tej technike postupnosti malých krokov. Keď ste zvyknutí na to, že do 11 scrollujete, tak asi nebude moc reálne, že na prvý deň vypnem to o 8. Respektíve na prvý deň to bude práve že dosť reálne, problém bude udržať tento návyk dlhodobo. Takže môžete začať niečím takým, čo je pre vás priateľné a postupne to skrácovať. Ďalší bodík tohto celkového plánu je pripraviť si prostredie. Zabezpečte, aby bola spálňa tmavá, tichá, pohodlná, odstránte si rozptýlenie, napríklad telefón nemusí byť pri posteli. Ja som spravil seba doma tak, že nabíjačku na telefón mám v kuchyni. V kuchyni sa po večeri už nezdržiavam, štandardne večer idem dať mobil nabíjať, lebo sa s ním počas dňa aj dosť pracujem, takže umiestním ho v kuchyni a nemám ho pri sebe, keď som v obývačke, často ho nemám pri sebe ani keď som v spálni. Ak narážate na to, že ale potrebujem budík a toto celé mi kazí, že potom ten telefón mám v spálni a potom do ňoho ťukám, tak si kúpte budík. Čisto iba budík a máte to vyriešené. Samozrejme, opäť to môžete zatraktívniť aj tie rituály, napríklad dopriať si teplú kúpeľ, zapnúť si nejakú aromalampu, nejakú relaxačnú hudbu, je to úplne na vás. Vytvorte si rituál, pred spánkom si zavedte práve tieto nejaké príjemnejšie aktivity, relaxačné činnosti, 10 minút nejakého ľahkého stretchingu a ešte tu máme nejaké ďalšie príklady plánovania alebo prekladania tých návykov. Môže to byť, že po večeri, čo je teda existujúci návyk, teda pokiaľ máte nejakú pravidelnú večeru, že o nejakej hodine s rodinou a tak ďalej, si vypijete šálku nejakého čaju alebo čajového nápoju, ktorý môže byť taký tiež ukludňujúci a pôjdete si čítať knižku. Čiže preložím jeden existujúci návyk s druhým, ktorý mi zabere nejaký ten čas, ktorý by som inak trávil možno na mobile a ktorý vás trošku inak naladí. Keď som na tom Instagrame, ten Instagram alebo ďalšie sociálne siete sú založené na tom, aby stimulovali váš nervový systém, vybudili tu ten záujem, všetko je tam rýchle, bliká, menia sa scény, sú tam rýchle nejaké vyjadrenia, kontroverzie, často politika aj celo vás to nastimuluje, aktuálne možno aj dosť deprimuje, keď sme pri tej politike a toto má presne opačný efekt a trošku vás vytrhne z tých vašich negatívnych návykov.
A ďalšia taká činnosť, ktorú si môžeme rozobrať, ako by sme ju robili, napríklad pravidelné prechádzky, keď chcete zaviesť. Stratégia. Použijeme zase realizačný zámer, napríklad každý deň o 18:00 pôjdem na 15-minútovú prechádzku okolo domu. A znížime prekážky, čiže budem mať možno vyčlenenú aj nejakú pohodlnú prechádzkovú obuv, prípadne keď chcem, že je to v teréne, môžem sa motivovať Nordic walkingom, môžem mať tie paličky prichystané pri dverách. Takže všetko pre tú chôdzu mať pripravené. Pokiaľ by to bol bicykel, je to ešte oveľa očividnejšie, že áno, ten bicykel alebo tú cyklistickú príľbu, to cyklistické oblečenie budem mať priamo v chodbe zavesené, nech to mám na očiach alebo v miestnosti, kde sa zdržujem, pokiaľ s tým žena teda nevyhodí, že upracte si to na miesto, ale keď jej vysvetlíte, že potrebujem to na to, aby som si zvykol, tak si myslím, že sa dohodnete a toto vám vie určite pomôcť. Vytvorte si motiváciu, čiže počas prechádzky počúvajte napríklad opäť ten obľúbený podcast. Všimnite si, že ja udávam práve tieto podcasty, lebo je to moja obľúbená činnosť vzdelávať sa aj v rôznych iných oblastiach, ale ak si chcete proste vypočuť dobrú hudbu, nejaký nový album, kto niekto vydal, tak sa motivujte, že dobre, nebudem to počúvať, keď sedím na gauči, ale vždycky počas tej prechádzky, alebo vždycky si to budem vypočúvať podľa tej prechádzky a je to súčasne v podstate už aj nejaká odmena, nielen motivácia. Opäť prekladanie návykov, čiže tu mám po obede, ale tu sme mali o 18. hodine a môžeme si to nejak upraviť, že keď prídem z práce a dajme tomu, že máte existujúci návyk, že vyložíte umývačku riadu alebo niečo, čo je zavedené, alebo možno skontrolujete poštu, alebo rozmýšľam taký vhodný príklad. Niečo si nájdete, treba sa zamyslieť, čo robíte také, keď prídete po práci domov automaticky, ideálne okrem scrollovania Instagramu, možno nakrmíte psa. Tak keď nakrmím psa, tak proste vždycky potom ho zoberiem na prechádzku a to už si ten psík väčšinou aj tak vypýta. A tretie, pravidelné 20-minútové cvičenie, takže opäť stratégia, použite pravidlo 2 minút a začnete teda napríklad jednoduchým, krátkým cvičením, kde budú nejaké 3-4 cvičenia, technicky aj kondične možno jednoduchšie a postupne pridávajte na náročnosti, na objeme, až sa dostanete k tomu cieľu. Použite realizačný zámer, to už sme teda hovorili v úvode, naplánujem si, keď o 12:00 mi začína obedová prestávka v práci, zaklapnem ten notebook, podložku už mám pripravenú, lebo myslím na to, že to musí byť viditeľné, tak pôjdem na podložku, odcvičím tieto a tieto cvičenia, po ich odcvičení môžem ísť na obed a môžem si dopriať možno, keď to splním, tak vždycky v pondelok si môžem dopriať aj nejaký sladký dezert, keď vám to nepokazí energetický príjem, ale jeden dezertík týždenne by nemal. Čiže keď celý týždeň predtým splním, vždycky pondelok mám nárok na nejaký fajn dezert. A prekladanie opäť návykov je, že keď začne prestávka, tak ja neviem, vypnem všetku elektroniku, lebo nechcem, aby ma rušili, no a hneď potom idem na tú podložku. A čo sa týka nejakých ďalších pomocníkov pre dodržianie a pre zaučanie si k tým novým návykom, je to napríklad stopovač návykov, čiže použite nejakú jednoduchú tabuľku alebo aplikáciu, kde si budete značiť svoje pokroky, napríklad spánok by sme chceli jednak čas, dĺžka toho spánku, môžeme si značiť aj koľkokrát sme sa prebudili, môžete si značiť, že kedy ste išli spávať alebo o koľko ste išli spať, pretože nielen tá dĺžka, ale pri spánku je dosť dôležitá aj tá cykliskosť. Čiže môžem spávať 8 hodín každý deň, ale keď je to jeden deň o 10, druhý deň o 12, potom zase o 9, tak už to vám môže významne znižovať kvalitu toho spánku, čo je tiež veľmi dobrý parameter. Keď máte smart hodinky, často vám to vyhodnotí veľmi jednoducho aj, že v
koľko ste strávili v jednotlivých fázach toho spánku, REM, non-REM, a koľko ste bdeli, koľkokrát ste sa budili, takže to vám výrazne pomôže. A pomôcť môže aj nejaká taká zmluva o návyku, čiže vytvorte si, spíšte si, skúste si pomôcť napríklad ChatGPT a zadajte mu, nech vám pomôže vytvoriť nejakú zmluvu samým so sebou, alebo to môže byť aj práve s nejakým rodinným príslušníkom o tom, že chcete si osvojiť a pravidelne vykonávať ten a ten návyk, ktorý bude obsahovať to a to, a ním chcete dosiahnuť, aby ste, skudli, boli zdravší, spali toľko a toľko, a cvičili toľko a toľko. A kľudne tam rozpíšte aj celkový ten zámer, celkový ten postup, ako sa tam máte dostať. A ideálne je dať si tam aj nejaké milníky a odmeny a tresty môžu byť, že čo bude nasledovať, keď toto nesplníte. Kvázi taký trest môže byť, že OK, peniaze, ktoré mám určené na ten mesiac na nejaké voľnočasové aktivity, teda, alebo nejaké také menej zdravé veci, že idem na pivo a tak ďalej, tak budem musieť zobrať a vložiť na dlhodobé sporenie. Čiže odložím ten pôžitok, v konečnom dôsledku vy budete z toho benefitovať, lebo tie investície sa časom vrátia mnohonásobne, ale už je to trošku také demotivujúce, keď si chceme užiť. Alebo dáte tie peniaze manželke, ona už určite bude vedieť, čo s nimi spraviť. A ak vás toto zaujalo, chcete širšie informácie, odporúčam tie atomové návyky, odporúčam aj raz za čas si prejsť celú tú prezentáciu. Nemusíte toto video, lebo je samozrejme dlhšie, ale chcel som vám čo najviac vecí vysvetliť. Ale keď si pozriete tú prezentáciu, sú tam jednoduché, jednotlivé body a už len podľa tých nadpisov často si viete pripomenúť, čo máte robiť a začať to aj aktívne využívať. Samozrejme, ak by ste mali nejaké konkrétne otázky, že si neviete predstaviť, ako si vytvoriť návyk na nejakú konkrétnu činnosť, alebo stále máte problém, že sa vrácate, že sa vám to nedarí, skúste nám napísať e-mail a my samozrejme vyskúšame porozmýšľať, niekedy je to nadlhšie, ale skúsime porozmýšľať, ako to nastaviť, aby to fungovalo lepšie.